zice gitara să mi tu curvi. E cum să curvi, jena mne gitara. Nedeľa, 2. maj 2021. Ne? Koko, ne! Ne, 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 do piče! Koko! Skoro mi love odfúklo. Raz, dva, tri, štyri. Čo ti jebe? Skurvený vietor. Štyri. Nás 2 10 20 30 40 50 4250 na sobotný večer slabota. To bič. Vietor mi to vyfúkal skoro peniaze, ešte aj tie. Aj to málo čo som zarobil. Mi to skoro ešte skurvený vietor odfúkne. Piče. Piče aj s tým vetrom, že? Som tam mal taký prievan, ako mám v hlave. Že? To by bolo. Inak to nie je na škodu. Vlastne, mám niekedy prievan v hlave. Sa niekde schovám, aby mi to tu do toho pičovania nefúkalo. Také ne, kde by sa dalo schovať. Tutok. Schováme. Tak si chci budem myslieť, že si ho chcem objednať. Ja som akože inak, akože nie sociálne fóbny človek. Ja sa rád s ľuďmi rozprávam a tak. Ale snažím sa vyhýbať očnému kontaktu s taxikármi, lebo oni vždycky zastavujú. Stačí sa na nich pozrieť a oni už si myslia, že bude biznis. Piči, tak sa posadíme niekde. Tuto sa posadíme. Á, super. Tu sa posadím a tu mi nebude fúkať vietor. Takže som chcel povedať o tom, že niekedy je dobré mať vyfúkanú hlavu. Proste nemať v hlave žiadne myšlienky, lebo som proste prišiel na to svojimi výskumami, že ľudia majú v hlave veľa myšlienok a ja som kedysi mal. A keď som sa ich zbavil, tak je mi zrazu lepšie. Lebo ty proste pozeráš sa na telku a čo vidíš? Správy, negatívne väčšinou, hej. Všetko je na piču, všade je všetko na piču. Korona, teroristi, pičoviny, hej. Na čo to nosiť v hlave také pičoviny, hej? Zbytočné, zbytočné. Pomáha ti to žiť lepší život, nejako nie. Takže treba si to nechať vyfúkať z hlavy. A čo ďalej? No všetko proste. Dneska ti sociálne médiá, hej. Každý sa ti snaží buď predať niečo, alebo ťa zlanariť na nejaké ideológie, či už politické, hej, a proste, alebo náboženské, alebo kadejaké ďalšie pičoviny. Na čo ti to je? Na čo ti to je, kurva, všetko? Proste, v konečnom dôsledku sa takto iba ľudia proti sebe poštvávajú. Aj keď oni ti to priamo nepovedia, že choď a neznašajú toho tamto, ale oni ťa zlanaria nejakými jebnutými ideológiami, ktoré iba k tomu nejako dospejú, aby si proste si vytvoril v hlave takú tú sprostú mentalitu, že my proti ním. Vieš, že je zbytočné úplne. Na ktorú piču to máš? A aj kadečo ďalšie proste. Telka, hej, sociálne médiá, hocičo, všetky tie ideológie, čo sa ti napúčia do hlavy, sú tam naschvál dané. Proste, či už na to, aby niečo predali, alebo aby ťa proste ľudia zlanarili na tie svoje
pre svoje vlastné ciele. Nikto to nerobí pre teba, ne? Všetci to robia pre seba. A najlepšie je všetkého sa zbaviť úplne, mať čistú hlavu. Ako ja mám teraz po 5 hodinách hrania, tam nemám nič, tam je ako tá opička s tými dvoma činelami, ako to mal Homer Simpson v Simpsonovcoch. A tak to má byť, lebo proste idem úplne s prázdnou hlavou a svet je krásny a nebo modré, hej, ani mraka tam nie. Chodia tu ľudia, napríklad tuto takýto človek ide okolo mňa teraz, neviem, či ho tu je mi vidno na videu, a tam kráča. Hej. Občas tí ľudia majú aj kozy alebo tak, teda tým to rovno nemám, lebo to je chlap. Ale tak vo všeobecnosti, nám sú dole rybičky, si tam plávajú v tej znečistenej vode. A hore tam lietajú nejaké vrany alebo nejaké také pičoviny. A je mi dobre, nerozmýšľam proste nad pičovinami, hej. Nepotrebujem. A odporúčam to aj vám, proste pomáha to vyliečiť sa z civilizácie. Lebo civilizácia je celá dojebaná, všetko je na piču. Takže odinštalovať z mozgu všetky tie sračky a nechať si prázdnu hlavu s opičkou s činelami a bude šťastný človek.